Niečo som mal pozrieť, počkaj, niečo som mal pozrieť, nejaký link sa mi zdá, ukáž, čo to bolo zač? To bola tá pesnička od RITMO? Či to bol ten vtip, mne sa to nechce čítať, chat. Ideme prečítať ten vtip skurvený. Storytime track. Chat, bude to, jak to začne byť pičovina, už na začiatku vtipu, tak prestanem s tým, dobre? Tak s tým prestanem. Dobre? Čo ti jebe? Storytime. Traja kamaráti vylovia zlatú rybku. Ako to tak býva, každý dostane 3 želania. Prvý hneď vykríkne. Chcel by som 1 miliardu eur. V sekunde mu zapípa mobil a na účte v banke má 1 miliardu eur. 35 centov. Druhý sa zamyslí a povie. Chcel by som byť najbohatší človek na svete. Bum, v ruke drží certifikát o tom, že jeho neto hodnota je niekoľko 100 miliard eur. Tretí sa uškrne a hovorí. Ja by som chcel, aby sa moja ľavá ruka v kuse točila dozadu. Rybka sa začuduje, ale okej. Ruka sa mu krúti dookola. Počúvam druhé želanie, hovorí rybka. Chcem mať za ženu tú najväčšiu šupu na svete. Tak sa aj stane, zrazu je okolo neho omotaná strašná buchta a zamilovane na neho pozerá. Druhý premýšľa a hovorí. Chcel by som byť tak charizmatický a šarmantný, aby ma chcela každá žena na svete. Tak je. Prvého žena sa v momente otočí, na neho až murkne. Tretí sa potmehúcky usmeje a hovorí. Chcem, aby moja pravá ruka v kuse rotovala dopredu. Rybka si poškrabe plutvičkou hlavu, ale budí, štipkovi sa točia ruky jak ventilátor. Rybka prehovorí. Dobre, teraz si rozmyslíte, toto je vaše posledné želanie. Prvý si poškrabe bradu a hovorí. Chcem mať železnú imunitu. Nikdy nič zlomené a byť úplne zdravý do konca života. Bum, jeho jebachy zmizli, skolióza nikde, zahodí okuliare a vybavené. Druhý, chcel by som na veky mať 29 rokov, aby som nezostaral ani deň. Tretí sa udrbáva a hovorí, chcel by som, aby sa mi furt kývkala hlava dopredu a dozadu, jak retardovanému ďatlovi. Rybka už ani nepremýšľa a splní mu to, zatočí sa a zmizne. Po roku sa všetci traja stretnú a referujú, ako sa im žije. Prvý neskrýva nadšenie. Chalani, som záhodný na x generácií dopredu, vrátane najširšej rodiny. Doteraz som ani nezakašľal a túto Ivana je v posteli jedna nenasytná štetka. Druhý pokývne hlavou. Ja som založil niekoľko desiatok charít a ani sa to neodrazilo na mojich peniazoch. Pomáham svetu a som aj tak najbohatší široko ďaleko. Plus ma ľudia ľúbia. A hej, Ivana je celkom šupa v posteli, môžem potvrdiť. Obaja pozrú na tretieho, ktorý vchádza do miestnosti, kýve rukami jak ring špíl a mykajúc hlavou hovorí. Chalani, ja som to asi dojebal. Čo ti jebe? Čo to je za pičovinu? Čo to je za pičovinu? OK. To je taká pičovina skurvená. Teraz som čítal 10 minút, tak kto sú takýto shit skurvený. Bože môj.